Tak vážení priatelia, ešte sa spoločne pozrieme do interiéru MANu TGE. Takže kľúč vyzerá veľmi luxusne, to musíte uznať fakt, že už bezkľúčová verzia. Vyzerá to veľmi luxusne. Takže ráčte vstúpiť, vážení priatelia, spoločne so mnou do tohto krásneho interiéru. Úplne nový, dostal som možnosť si to pozrieť. Takže, odpružená sedačka, veľká vzácnosť, Ergo Comfort. Jaj. Takže, sedí sa tu veľmi príjemne, vážení priatelia, odpružená sedačka, to v takom, jak Citroën Jumper, to nepoznáte. A interiér a tá palubná doska sa mi páči veľmi, vlastne palubná doska je zachovaná z prvého TGčka. No a teda, ako som spomínal, dizajnové zmeny exteriéry nie sú. Sú v interiéri a prinášajú väčší komfort pre vodiča. Takže zmeny oproti prvému TGčku. Palubná doska je rovnaká, sedadlá sú rovnaké, akurát je tu už LED osvetlenie a virtual cockpit. Môžeme to nazvať, už tu nie sú klasické budíky, už je tu virtual cockpit a hlavný centrálny displej. V predchádzajúcej generácii, teda pred faceliftom, bol menší a tak vlastne zapustený do tej palubnej dosky, tu je tak trošku vystupujúci do priestoru, ale viac sa mi v predchádzajúcej generácii páčilo, že tie výduchy ventilácie boli tu. Teraz sa premiestnili tu do spodnej časti a sú menšie. No a tu je priestor, tu je vlastne jeden odkladací priestor a tu je ručná brzda. Už nie je klasicky dole, ale už sa premiestnila tu a príde mi to oveľa luxusnejšie a komfortnejšie. No a samozrejme aj ten volant už pôsobí luxusnejším dojmom a táto konkrétna verzia má 6-stupňovú manuálnu prevodovku. No a poctivé madla pri nastupovaní na jednej aj na druhej strane. Takže mne sa MAN TGE veľmi páči, vážení priatelia. A fakt hovorím, že chcel by som na takomto auto jazdiť alebo ho mať doma. Takže faceliftovaný interiér MANu TGE, ktorý bol predstavený v roku 2022, vážení priatelia. Takže ja vám srdečne ďakujem, vážení priatelia, za vašu pozornosť. Moje meno je Matúš Rejta a ja vám prajem všetko, len to dobré. Kopec splnených prianí. A toto bol krásny interiér MANu TGE po facelifte, ktorý prišiel v roku 2022. No a najväčší konkurent, ako som spomínal, Mercedes-Benz Sprinter a Iveco Daily. Krásny. Mne sa ten interiér veľmi páči. Virtual cockpit sa rozsvietil. Pekne to vyzerá. Pekne. Vyzerá to veľmi luxusne. Veľmi. No, ako malý chlapec cítim, lebo proste ja som malčička srdcom a dušou a milujem všetko, čo má kolesa, osobné auto, dodávky, kamiony. Takže som rád, vážení priatelia, že mám možnosť tu sedieť a som veľmi šťastný. Tak dúfam, že skrz toto video to potešilo aj vás, hlavne dodávkarov, ktorí veľa jazdíte. Takže srdečne ďakujem, vážení priatelia, ešte raz opravím všetko, len to dobré. Takže krásny interiér MANu TGE. Čau.